Tak ako po predchádzajúce 2 roky, aj tento rok sa otvára nocľaháreň pre bezdomovcov. Vedie mestský úrad nejakú štatistiku o tom, koľko ľudí bez prístrešku sa v našom meste nachádza? Nie, takáto štatistika sa konkrétne nevedie. My poskytujeme pomoc vlastne občanom, ktorí sa na nás obrátia so žiadosťou o pomoc. Vieme samozrejme z toho, čo chodíme po meste, vidíme, že sú aj občania bez prístrešia, ktorí sa o pomoc na mestský úrad neobrátia, ale týchto skutočne riešiť nevieme. Kto bol iniciátorom myšlienky založiť túto nocľaháreň? Tak iniciátorom bol pán primátor Vranovič a v spolupráci so sociálno-zdravotnou komisiou teda sa pristúpilo k tomu, že myšlienka nocľahárne pre občanov bez prístrešia bola zrealizovaná prvýkrát v roku 2008. Mali ste na výber viacej nehnuteľností, respektíve prečo sa vybrala práve táto? No, táto nehnuteľnosť sa nám zdala vhodná, teda je to v Dome kultúry, dvojizbový byt, ktorý má samostatný vchod, bolo tam sociálne zariadenie, takže na tieto účely sa nám videla táto nehnuteľnosť vhodná. Koľko je tam miestnosti a aká je kapacita nocľahárne? V nocľahárni sú dve miestnosti plus kuchynka a sociálne zariadenie. Kapacita je tam 7 postelí s tým, že pre prípad nutnosti dá sa ešte kapacita na 10 miest rozšíriť. Je využívaná táto nocľaháreň? Tak po minulé roky, čo by som tak povedala, tak v priemere tých 5 klientov za noc sa tam teda ubytovávalo. Platia nejaké poplatky? Áno, je schválený poplatok vo výške 80 centov na jednu noc, teda ubytovania v útulku. Poskytuje sa ľuďom, ktorí sa chcú v nocľahárni ubytovať, nejaká strava, respektíve káva, čaj? Áno, mesto zo svojich rozpočtových zdrojov nakupuje, ale len základné potraviny, ako je čaj, káva, instantné polievky, ktoré potom majú možnosť si tam teda pripraviť. Dátumovo je odkedy dokedy otvorená nocľaháreň a v ktoré hodiny? No, nocľaháreň sme plánovali od 15. decembra, ale vzhľadom na toto nepriaznivé počasie už by sme ju otvorili od 13. decembra. Momentálne sa v nocľahárni maluje, takže sa pripravuje na prevádzku a bude otvorená od pobedia od 5. hodiny do rána do 8. hodiny druhého dňa. Ďakujem vám za rozhovor a možno sa rozlúčim so slovami, že aby malo mesto sreť čo najmenej takých ľudí, ktorí sa dostanú do takej situácie, aby túto pomoc potrebovali. Tak je to aj našim prianím. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Silnejšieho supera. V januári čakajú posledné dva zápasy skupiny, prvý Peč či druhý Strakov. A ty, to by nám pašli teraz. Reportáre. Koľká tú noc ste tu ubytovaní? Od pondelka. To bolo 13. Boli sme to aj dotiaľ a sme platili viacej. Áno, tak na to dovolil pán raditeľ, pán Valábek, áno. Sme viacej platili, ale mohli sme tu byť celé dni, celý deň, ako ak sa povie, áno. Áno, ktorí sme platili viacej, čiže ako nastalo zimné obdobie od 15. platíme menej. A keď sa opýtam ešte, prečo ste sa ocitol v takejto situácii, v akej ste teraz? Že ste bez peňazí, bez strechy nad hlavou? No, kvôli žene, no. Kvôli žene, no. Rozviedli ste sa? Aj áno. Nežil som znovu už 5 rokov, ale či som sa rozvedol tento rok. A zrejme nikde nepracujete, že? Doma zoberie po operácii. Už mi vybavujú invalidný dôchodek. Teraz som skončil marodku, 14 mesiacov som marodoval. A teraz mi pani doktorka dáva dohromady papiere a invalidný dôchodek. Tak čekám na to, no. A keď ubytovňa nefunguje, keď je zavretá, kde nocujete? Kde bývate? To bolo dobré, no. Kde? Na chalupe, na záhrade. A máte vôbec nejaký príjem? Dostávate nejaké peniaze od štátu? Áno, strašne veľa. Neviem, kam ich mám napchať, do vankúšov. No. Teraz bez srandy dostávate, alebo nie? Áno. Koľko? 62 eur. Aj 50 centov, tak. A dá sa z toho vyžiť?
No, 24 zaplatíme tu. A musíte to lepit. Jak se dá. No. Lepšie to bolo, horšie to bolo predtým. 62 som dostal a 82 pýtali. No, to je spravodlivosť, že? Dobre, ďakujem vám. Vy ste tu koľká tú noc ubytovaní? Ja už som tu veľa rokov. To v tejto noclahárni? Áno. Tuto aj bývate cez deň v noci? No tak, ako keď. Buď som u frajerky, alebo som tu. A keď sa môžem opýtať, vy ste sa ako ocitol v takejto situácii, že ste bez peňazí, bez strechy nad hlavou? To vám nemusím odpovedať, sú moje súkromné záležitosti. Som rozvedený, tak také bolo, čo sa stalo. Jasné, to rešpektujeme. Dobre, ďakujem. Niekoľko ľudí bez strechy nad hlavou sa tu už ubytovalo. Teraz asi piaty prišiel dneska, ale neviem o tom nič, musím ho nevolať šéfovi. Dostávajú nejaké jedlo? No, dostávajú, áno. Čo im dávate? Olievky, one. Čo ešte? Čo máte? Vy asi osudy tých ľudí poznáte, viete? Hygienické potreby, všetko dostávame. Títo ľudia, keď sú tu neni ubytovaní, kde spávajú? V parkoch alebo v kaštieli? Oni sú ubytovaní ako celý rok tu na. Oni sú celý rok ako... Nie, v lete majú otvorené celý deň, máte otvorené, ale v zime, aby sa tu nenasťahovali všelijakí druhí. Ich strážime trošku do 10. V lete majú oni kľud, majú pokoj. V lete môžeme byť 24 hodín, ale 20 sa platí, ale v zime... Lebo každý by prišiel sem, akože...